Dni s mestskými časťami pokračovali v pondelok v Záturčí. Položiť otázku primátorovi prišlo pár ľudí. V miestnosti na základnej škole Aurela Stodolu sa nachádzala aj riaditeľka školy Juliana Nedbalcová a poslanec za mestskú časť Záturčie Michal Uherčík. Obyvateľov oprávne nezaujímal problém s neustálými poruchami na teplovodných potrubiach, z ktorých uniká para a s tým súvisiace výpadky tepla a teplej vody, ktoré ich rok čo rok trápia. Podľa nariadení by mala byť teplá voda minimálne 46 stupňov a teplejšia. Dneska mala 22 stupňov teplá voda. To popri tom tu na tej prvej zástavke už asi 2 týždne syčí para. A vedľa asi pred 2 týždňami zase opravovali tam jak vedľa materskej škôlky. Prečo to práve tu v tejto časti praská? Lebo aby sa udržala tá teplota vody a vôbec toho kúrenia, to, keď to natlačia v teplárni, tak ten tlak musí byť obrovský. A väčšinou v zime to prasie preto, lebo sa zvýši tlak, aby to teplo sa udržalo. A keďže tie rúry sú, ja neviem koľko, 30 rokov, 50 rokov staré, jednoducho to praská tam na tých rozvodoch, na tých spojoch, to nepraská na tých hlavných potrubách. V nadväznosti na túto tému informoval zástupca spoločenstva vlastníkov bytov na ulici Rovnianka 2, 4 a 6, že chceli vyriešiť problém s teplom vlastnou cestou. Asi pred 2,5 alebo 3 rokmi som chcel odpojiť sa a zriadiť si vlastnú kotolňu v dome bytovom. Nie je to možné a pretože ústavný súd rozhodol na základe intervencií týchto privatizérov, čo teplárenské spriatelovali, že to nie je možné, pretože by to položilo ostatných ľudí, ktorí od nich berú, že by mali strašne drahé teplo a vodu. Tu nie je socializmus, tu je trhový systém a v zásade ja neviem, či niekto niekoho môže donútiť, ak sa spoločenstvo dohodne na svojom súkromnom majetku, a zabezpečí sa všetko legálne, tak ako má byť, prečo by sa to ako zabránilo. Je tam brzda, máte pravdu nejaká, ktorá trošku pribrzďuje jednotlivé bytové domy, jednotlivé bytové spoločenstva, aby si to sami riešili vo vlastných nákladoch. Otázky boli položené aj v súvislosti s lávkou cez rieku Turiec. Jej vybudovaním by mali obyvatelia jednoduchší prístup do ostatných mestských častí. Sa hovorilo o tom, že bude most túto spravený, lávka cez Turiec. Tam aby sme mali ľahší priechod tam na to ihrisko a samozrejme do Košút. Čo sa týka tej lávky, tak vám poviem, ona je viac menej, pokiaľ hovoríme o tej istej, je. V nejakom tom výhľadovom pláne to není nejaká veľká to investícia. Dokonca sú 2 až 3 lávky naplánované. Sťažnosti na poškodené a zaplatané miestne komunikácie sa riešili v každej mestskej časti. Tentokrát však boli otázky smerované na technológie a postupy, ktorými sú opravy vykonávané. Kvalita tých ciest je, alebo kvalita vykonaných tých oprav je veľmi nízka. Ja neviem, či niekto to je zodpovedá, že proste nejaké firme zadajú dielo a potom, či ich niekto kontroluje po vykonaní toho diela, ale si myslím, že to robia aj z úradu ľudia nezodpovedne, pretože keď niečo niekto vykoná a nevydrží to ani 2 mesiace, tak potom to nie je kvalitná práca. Chceme, aby tie jamy z tých ciest zmizli, ale je naozaj pravdou, že v tomto čase by sa to robiť nemalo, že mala by sa dodržať technológia. Máme tam oddelenie, ktoré je za to priamo zodpovedné. A priznám sa, ja patrím k tým, ktorí kritizujú ich prácu, pretože pokiaľ len ja viem, na tie výtlky sa dáva ročne od 350 do 400 tisíc už 30 rokov. Obyvatelia sa dotazovali aj na detské jasle, ktoré by tu mali byť otvorené ešte v priebehu tohto roka. Kedy budú otvorené? Pre aké detičky to bude určené? Či už sa dá podať žiadosť za niečo podobné? Ten projekt beží, tá zmluva bola podpísaná s tým, že ešte tento rok by tie jasle mali byť funkčné, mali byť otvorené, ale žiaľ, ceny materiály idú tak nekresťansky hore. Predpokladám, že
čím skôr sa do toho pustia, tak je väčšia šanca, že sa to dorobí, ale ak sa bude s tým otáľať z nejakých iných dôvodov, tak pravdepodobne bude tam sklza. Vo všetkých tých zmluvách, ktoré máme, budú zrejme tie firmy žiadať aj nejaké dofinancovanie.